Prepači. Vedla Míša k telefonu s nějakým ministrom. A my máme terapiu. Můžeme? Ahoj. Dobré, dobré, pardon. Nechceš ho? Čo? Mučí ma. A na mučenie mám Hauptmana. Ďakujem, nie. A, dobre, tak spustí. Ako sa cítiš? No tak, ako som povedala. Fakt ma mučí. Ale ako ťa mučí? Ako môj otec. Pre ktorého som tiež nikdy nebola dosť dobrá. Chápeš, beriem lieky, aby som bola normálna. Ale ako mám byť normálna, keď Roman mi každý deň pripomenie, že nie som normálna? Uh-huh. A čo ti presne pripomína? No, proste hučí do mňa, furt mi vyčítá, že mu nebehám za zadkom a že nie som s malým 24/7. Ale veď práca je tvoja terapia. Ty potrebuješ pracovať, aby si sa cítila užitočná. Niekedy mám pocit, že ho potrebujem nakopať do prdela. Ale prosím ťa, veď ste rodina. Máte malé dieťa. Čo v preklade znamená, že bude musieť do aleluja počúvať jeho výčitky a pozerať sa na to, ako zo seba robí chudačika. Super. Ja sa s ním porozprávam. Môžem? Prosím ťa. Neboj, bude dobre.